Klárka a Deniska. Hrávame spolu 13 rokov. Hrávame nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Taktiež pôsobíme aj v kapele Kysucký prameň. A Helikonka nás veľmi baví. Čaute, hrám od 5 rokov a hrám 2 roky a nesmierne ma to baví. Plánuješ sa venovať Helikonka aj do budúcnosti? Dokedy nebudem starý papút. Aby si hrala tento krásny nástroj, lebo vieš o tom, že keď sa naučíš na Helikonke, tak už si nikdy nie sám. Však to vieš, už si to pochopil. Hej? Tak všetko dobre ti prajem. Ahoj. Takže máme tu slúbené žrebovanie 500 eurovej poukážky na nákup Helikonky Outpen súťažací kolo. Strašne veľa. Takže výhercom sa stáva Martin Poliak. Výhercovi gratulujeme, budeme ho kontaktovať na Facebook v prípade, ak sa nám neozve. Tak losujeme o 2 dní znova. Čaute.